spustíme program LabQuest emulátor. Klikneme na ikonu domček a v ponukovom menu vyberieme meranie LabQuestom. Rozvinieme menu súbor a objaví sa nám ponuka na otvorenie nového súboru alebo už uloženého súboru s ďalšími možnosťami ako uložiť či vymazať, exportovať alebo tlačiť alebo nastaviť. Opäť klikneme na ikonu domček a vyberieme ponuku periodická sústava prvkov, kde kliknutím na konkrétny prvok otvoríme popis daného prvku. Klikneme na domček a spustíme výkonový zosilňovač kmitov s možnosťou voľby tvaru kmitov o rôznej frekvencii. Klikneme na ikonu domček a spustíme stopky pre meranie času. Klikneme na domček a otvoríme generátor zvukových kmitov, kde sa nám objaví ponuka rôznych tvárov kmitov o rôznych frekvenciách. Klikneme na domček a spustíme mikrofón pre zaznamenávanie zvuku. Klikneme na domček a spustíme ovládací panel. V ponukovom menu sa objavia možnosti nastavenia kalibrácie obrazovky, osvetlenia obrazovky, reštartovanie LabQuestu, nastavenie zvuku, nastavenie času a dátumu a ďalšie systémové informácie. Klikneme na ikonu kalkulačka, objaví sa pre použitie vedecká kalkulačka. Klikneme na ikonu klávesnica, objaví sa na obrazovke dotyková klávesnica, ktorá umožňuje zápis do poznámok.